Ahoj Laci, ďakujeme, že si prijal naše pozvanie na náš rozhovor. Mohol by si sa prosím na začiatok tak v krátkosti predstaviť, možno pre tých, ktorí ťa nepoznajú? Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak moje meno je Laco Branický. Ja sa tak bicyklujem po svete, takže asi kvôli tomu ste ma zavolali. A venujem sa cykloturistike. Naposledy som prešiel teda africký kontinent, kde trvalo to 9 mesiacov zo severu na juh. No, moja prvá otázka je, že kto ťa priviedol k tomu bicyklovaniu a kto ťa tak najviac podporoval? Priviedol ma k tomu Starky, ešte keď som bol decko, lebo on ma vlastne bral na také výlety po okolí Levíc, ešte na také pomocnej sedačke, potom som za ním brázdil na takom menšom bicykli. No a tam niekde vznikol taký ten môj životný štýl, alebo taký ten zvyk, že pravidelne chodiť na bicykli. A mohol by si nám prezradiť, že v ktorej časti Levíc si vyrastal? Vyrastal som na Vinohradoch. A máš nejakú obľúbenú trasu alebo miesto v Leviciach alebo okolo Levíc? Najradšej, keď idem niekde tu v okolí, tak skôr smer na Štiavnicu, Štiavnické vrchy. Máš možno nejakú inšpiráciu v tomto svete turistík a cyklotúr? Že nemám nejaký vzor konkrétne, ktorý by som ti povedal, že tak tento. To je skôr také, že ja sa neinšpirujem konkrétnymi osobami, ja si idem svoju cestu. Skôr ma niekedy inšpirujú nejakými miestami, že vidím, že niekto niekde bol, tak si poviem, že OK, tak tady by som chcel ísť aj ja. Povedal by si nám, že na ktorú z tvojich takých cyklotúr spomínaš najčastejšie a najradšej? To je ťažká otázka, lebo teraz som bol 9 mesiacov v Afrike, vrátil som sa relatívne nedávno, takže momentálne mám ešte stále plnú hlavu z toho. Ešte som sa stále akože mentálne úplne nevrátil. Rád spomínam napríklad aj, čo som bol úplne na prvej takej túre, to boli iba 4 dní a to som išiel do Lublane v Slovensku. Wow. Ale to bolo len akože z dnešného pohľadu už len také nič, vieš, ale bola to prvotina. Povedal by si nám niečo ešte o tej Afrike, keď si tam bol 9 mesiacov, ešte to bolo veľa zážitkov. Bolo. Určite aj zlých. Bolo 9 mesiacov, 21 krajín som prešiel, bolo to nejakých vyše 20 000 kilometrov. Wow, išiel si sám? Išiel som sám, takže išiel som jednu krajinu za druhou, západné pobrežie afrického kontinentu. Došiel som až na najjužnejší bod Afriky, čo je strelkou Mys. A čo, dostal som 3-krát maláriu, schudol som 12 kg. Ako si sa vyrovnával možno s tým, že si to musel prežiť celé sám? Kríza bola každý deň, akože kríza motivácie, hej. Mal si nejakú akože motiváciu, že dobre, ešte kvôli tomuto proste ešte idem, nezdávam sa. No, motivácie viac, lebo za prvé, všetkým povieš, že ideš, takže si bola strašne zatrapnú, keby sa vrátiš. Jedna motivácia, druhá motivácia, že keď sa vrátiš, tak pôjdeš zase len akože do bežnej rutiny, že robota a tak ďalej. A ty vieš, že to budeš ľutovať, keď sa vrátiš, lebo už sa na takú cestu nevybereš. Nie si napríklad, že tak jediný Slovák, ktorý prešiel Afriku na bicykli. Dvaja, no hej. tak to si píšeš aj taký blog. Áno. A čo ťa k tomu viedlo, že založiť si niečo také? Ja som si najprv písal tie blogy sám pre seba, že nech si to nejakým spôsobom zapamätám. To som to zverejňoval na rôznych portáloch, cyklistických, väčšinou cestovateľských, ale tam mi zase nevyhovovalo to, že také organizačné veci, vieš, že niektorý článok, že sa s tým vyhráš sa s tým a oni ti to zverejňa, ja neviem, na Silvestra o 17. Čiže ti to nikto nečíta, vieš, máš to pokope, vieš, lebo potom sa ťa ľudia pýtajú, že a máš to niekde spísané a ty im pošleš 40 odkazov, tak takto im proste dám jeden web a všetko. Ja si to čítala, akože je to veľmi zaujímavé. Díky. A som to tak akože zakončila touto otázkou, že čo by si poprial Leviciam k 870. jubileu? My sa dožili 900-ky, takže to ešte krajšie jubileum. By sa nám to tu podarilo zachovať v takom peknom prostredí, že vieš prechádzať cez hranice, nikto ťa neotravuje, nemusíš riešiť víza. Proste fakt, že my sme si tu akože úplne to máme zariadené. A toto treba proste si udržať. Áno. Super, ďakujeme za rozhovor. Ďakujem tiež.